Serem tak famas. Si flashnutý? Nie, nie som. Ty vole, z tej natáčke to natáčam a keď hrám, tak to není nejako extra rozdiel, stále 20 fps. Ale sa to permanentne drží na tých 20, nechodí to hore ani nejako extra nízko. Ty vole, no tých tam je ako nasratých. Co to vyčiloval? Čiže tak posral a nie vyčiloval. Kde sú tie posraté dvere? Ty vole, zasraný famas, to čo som v ňom nemal na boje, či keru prdel. Helpni mi. Zasa ti, že mám čas? Homos. No dobré, tak si mŕtvy. Špatný informace, Dave. Ja idem eko. S mojím muertosom akurát. Ja musím ísť ako kotva, teraz bez žiadnych skinov v more. Aj keď kotva si tu ty, ale to je jedno. Ty si kotva. Tu si kotvald. Kde kotva? Poser sa. Môžeš ty zmrť. Ovči mi nohy. Piču, jebaná automatika. A jedného som dal, ako dobre. Chápeš? 30 fps a keď sa, tak 20, a keď sa začne strieľať, tak dropy na 6, na 15, na 10. Automatika. Počkaj, bod šuson. Idem k nejakému zmrdovi. Hej, idem k nejakému zmrdovi. Nie, na Ačku sú všetci. Dvaja na Ačku, chod cez toto, cez tunely. Zade to, že? Hej, a jeden ťa čaká hneď na... Počkaj, 3, 2, 1, teraz ti vidie. Kurva. No dobre, kotva forever. Babka už ťapá. Nie, ty. Ty vole, to čo máme za skore 3-1-3 a ja 0-1-3. Drop M4. M4? Please. Jak si spomnil. I have not. Šusoňa ti prifajčím jednu, vážne ti varím. Jušoň! Hej, Šusoň je na videu u Hyperganyho. Easy peasy do prdele zasrané granaty, ideme spodom. No, práve že dole sú ty krol. Však práve preto. Do prdele, vymeň to za to akačko. Kurva. Ne, ty tu, on zobral bota. Kde si, tu si. Vrav. Je len jeden a ten je na... Kokos to kde je v riti. Musím ťa rýchlo. Je na bečko. Takže sa nachádza. Hore na bečku. Už? Že? Už je na bečku? On stále je hore. Teraz ide... Vyskočiť dole, hodil tam smoke. Ešte nehodil. Teraz tu hodil smoke. Položil bombu do toho smoku, hej, aj on je ešte v tom smoku. Vychádza zo smoku RT, no tam. Poser sa ty debil za to, že ty nežiješ, tak to poď spraviť ty. Ty ty kotva. A ináč ja vás vítam na tomto videu. Ja mi už, ty natáčaš? Hej. A nepríjemné. Drop anything. Ja ti niečo dropnem, počkaj. Choď do prdele debil, idem mejko ťa serem. Droplo sa ti pekne?
Ja som ti povedal, že ja si ho nebudem hrať, keď budeš robiť debiliny. Aby bolo kvalitné video. Smiešné. Keď smiešné to bude možno ako voda v záchode. Tam kurva. Kokos, ty si šikovný. To hodil kurva lepšie než Grotefend do piča, keď mi není do Grotefend je, ale hodil som to lepšie ako on. Krapkovia, kde sú všetky M4? Nie, no hej. Vole. On ďalila. Chápeš to, čo bolo, ty vole? My hore? Ten jeden typek prebehol okolo nás, že chill, však no, že nič sa nedeje, ako really, nie, však easy peasy. Lemon squeezy a serem vás už on na M4. Pozrite si môj krásny skin. Áno, všetci ho vidíme. Teraz som ten flashbang nechcel hodiť. Krása. To bolo nechtiac, prísahám vačo. Prisaháš na mačku? No vy ste to s tým smokom vyskylili ako pani chlapci. Kurva, kurník šopa! Dávaj rýchlo na toho bota si zapijem túto M4. Jeden, druhý. Chceš Negeva? Nie, to je M240. No to víš, že nechcem Negeva. Všetci sú na Bčku, kvaltuj na to. Sú traja, ty vole. Minimálne jedného daj, ja tých dvoch dám potom už. Bacha. Defuzni to. Bacha, jeden tam. Dávaj. Kde? Hore ide, ale defuzneš to si... A je to... Bacha, dole! Do piči! Ty vole, 1 sekunda, ani to nie! Dobre, takže kotva. Idem vás vytroliť s touto. Vole, ani 1 sekunda nechybala, tých kokos, to bolo 1 stotina. Čo je, more, toto? Spustí znova a... Keď spustíš znova, tak tam dáš proste v programe, že tam pridáš proste to video. Kurva! Čo je zase ich tu jak nasratých do piči. Na Bčku je bomba. Dobre, ja som dole. Hrá niekto za bota? Obidvaja z nás dvoch. Pomôž mi, kde sú tí zmrdí. Aby som ťa najprv musel nájsť. Som... Jump po schodoch. OK, obey. Uvedíš jedného. A ber tú M4 pre mňa. Dobre, tak nič, ty si kotva. Myslíš pre neho? Nie, pre mňa. Ticho. Točíš či nie? No vyzerá to, že he? Ale nejako sa aj tomu nechce veriť. Nevyšlo ti to, retard. Tam išiel skôr, než som čakal. Nie, nevyšlo, pokiaľ to tu zaujíma. Kurva, Musíš skakať predo mnou ako totálny kid? Ty máš tak... Nie, máš len jeden, čo ti dáva. Zabij ho! Ver si tú M4. Please kill him. On sa zabil sám, to je pán. Like to, že on mám Negeva. Nežel. Nežer. Kto má nežer? Nikto nemá nežer, si retard. A Neževa bot Cosmos z 711 Rect.
Ty dostaneš rek za chvíľku odo mňa, keď budeš srať tú hru stále. To je koko. Švác ako spadol, čo ti dáva, to musí byť minimálne na tom videu. Poprasekaných kostí. Ale to sa tu nedostávajú tieto, či čo? Asi. Daj 4. Ty si koko, teraz to povieš, keď kliknem 3. Zdravím všetkých divákov, túto pána Hyperganyho, tak. 4 odoberateľov. 4? Kto ti zrušil? Neviem. To skáče 4-3. Či 4-5. Kto ti ruší a pridáva? Neviem. Zabíjam to, on to vždy robí, ty vole, on ti zruší a hneď pridá k jednotu. On je debil. Beef? To spravil Beef? sa beef? Evanielik Rado. Beef? Evanielik Rado. Však to si mu tak ty povedal, ty Kotwald. Kde? Však keď sme boli u neho. Jak? Jau, ty kokos. Evanielik Rado. Jeho vo mojom videu nechcem. Lebo by bol väčší hipster ako ja a to není dobré. Tu mám ísť. Teroristi. Ako sa máš? Koľko hodín, však nie je veľa hodín, však je len pol 11, tak čo dávajú, však tu nikto nie je dokopy, však sme traja. Ok, ideme teda to. No ty si išiel na druhú stranu ako ja, na schvál, že? Dívaj sa na to. Ty vole, on keď uvidí toto video, ty vole, on sa rozplačil. Prečo? Však lebo si mu povedal hipster. No a čo? To je škaredé pomenovanie, ty vole. To si Pre koho a odkedy? pre všetkých aut teraz. To tu country mojich kamarátov. Mŕtve jedno. No hlavu, čo, no by si zabučil. Ja som dostal tiež hlavu od bota s neživom. Chápeš? No taký je život, no. Počkaj, drbnem bombu nejakému tomu. Ja som dajú mne? Tebe nedám, ty vole, tebe by som nezveril ani starú ponožku. Čo? Tebe by som nezveril ani starú ponožku, tebe by... Koko do prdele, hej. Ja som išiel tak, ako sme chodili predtým. Ja počkaj, my sme teroristi. To si ty dokonca. Príjma, ja mám bombu. Keď ma niekto trafi. No ideš! Tu ráchne jak... Anyone? Nie. Nobody is here. Nobody smoke him. Please smoke him, bitch. Dobre, prečo sem všetci ideme? Lebo si Kotwald. Babko z čata. Ja sa tu niekde zakempím fajnovo. Keď budeš držať hubu, tak sa nemusíš... Ja ich vidím, tam sú. A ja som si chcel dať jeden kill. Ja, to je ten náš. Len ten skápe. Čau trapko, ja nechcem vybuchnúť. On mi dal hlavu predtým, než to vybuchlo. Si robíš srandu. Kotwald. Ale nemám smrť. Kotwald veľký. Pochcel sa na nábreží. Easy peasy. Hoď mi bombu a ja chcem tie body. Nevyšlo ti retard. Nevyšlo mi vôbec, ty vole. Drž hubu a hraj. No, že si držíš pred papulou ty kokos z kapesniček do piče. No a? To není kapesník, ty vole, ty si čo? No vybehni tam, ty opičiak. Ja som profesionálny. No tomu verím. Ja plantím to. To je svek plantovanie, čumíš to? Nie. Akurát som hádzal niekde tento, jak sa volá. Molotovku. Už vidíš, kde to je plantnuté? Bacha! Nevedím, mám asist. Easy, čorka kill.
Bacha som Kurva, ne, ja ďalší. som si otvoril nožík jak pán. Ty kokos. Your mom is stupid. Your mom is stupid bitch. Bitch. No nepovedz mu to, keď môžeš, vieš. Hell yeah. No to je prdel, keď proste... Ja tam budem dávať, že na to, že hashtag full mlieko, ako vážne. Smoknem tú bombu, hej, hlavne polož ty zúďak. Ty máš smoke? Planted. Ty nie si náš. Židak pofiderný. Ja tu dám dva smoky, nie, nech si myslia, že hen tam je bomba. Ty vole, bod je MVP. Jeba, borca. Jaký bod MVP? Labe, ty čo dávaš? Bod dostal MVP. To čo je? Však to čo je na konci každého kola, ty koko. MVP? MVP, ty piča. Je MVP, a že čo dávaš za MVP, ty kokos? MVP. Equip, nie? Ty vole. No ja už som tu. Neškaď ako si. Na debil. Nevyšlo ti hlúpačík môj. Ty vole, prečo tu nikdy nikto není? Veď potom nuda. Ja mám bombu, ty nie. Však dobre, ale však ti tam hádžem smoke. Pozri, ja dám smoke aj tam niekde, počkaj. Tam niekde do prdele, ak si myslia, že tam je tá bomba. Áno, vážne, tam bude bomba. Kokos logic level šusom, to vážne, to sa nezapre. Pozri, hen tam hodím tento molotov. Myslíš tam? To mi pomôže. O, hell je. Kurva, tu je ich veľa. Vole, piča, ohrozená vec. Rest win, chápeš? Rest win. Prvý v tabulke. RIP 7 k 0, easy peasy. No, dáme si tento. Ja druhý v tabulke 6-4-1, lebo mi tento čúrak vyčoril všetky killy, že Adamko. Že hyperguny toto vypichneš. No hej, to víš. Tam dám PIP! Shut up, ty A na každú tvoju zasranú nadávku, ktorú povieš. Kurva. Si debil zase, aby som to tu nemusel pretotokávať. Nestrelaj po mojich kamarátoch. Štyraku. Plantni to, ty zmrde. You don't say. O, M4. Aká? S tlmičom. S tlmičom? Hajzel, hoď mi ju. Jebem ti. Hoď mi ju. Au. Kurva. Hoď mi ju, hoď mi ju. Chceš ju? Hej, Tak na. tu máš Akaido. Hovno. Počkaj na. Haha, nevyšlo ti retard. A čo tu niekto nechodí, či čo? Ale ja mám tiež také. No ja utekam, čaute debili. Ja ho vidím akurát. A ja, nech ma vidí debil, ale ja ho serem. Už ani ja nemám to M4. Lebo si kotval. Som pred tebou. Bože, ja som kúpil decoy. Zvajnu. No. Do piče, ja som kokos. Ty si hodil smoke. Vážne. To tu pičovinu. Poď to pletnúť na Ačko, nech je sranda. Lebo už sú na Bčku aj tak. Kurva.
Uhnite debility. Špatné informácie. Ja zase si mi vyčerol kill. Budeš robiť na výpadovku, ty. Bot Irving, more. Chod do prdele, neplentuj to furt, zas máš viac bodov ako ja, vyser si oko. Ale ja nemám ani jeden kill, lebo som... Nie, vôbec nemáš ani jeden kill, vôbec. Či, hovno kill. To 8 je nič, ty vole. Drž hubu, hovno kill, ja som myslel to... Umrtie. Homoklada. Vidná. Zaučak, tu som videl ten otáznik podrbaný. A otáznik máš ty v hlave a medzi očami, ty. Nie, Používaj tú hlavu, to nemáš len štupel na to, aby ti nenapršalo do krku. Kde je ten zmrt posledný? Haha, ja som rovno pred neho skočil, chápeš? Tam dám spomalený záber, aby to bolo estetické. Estetické? Áno. Aby to malo kurňa nejakú tú estetiku. Do piče. Ty vole, vieš koľko sa to bude uploadovať zase na YouTube pri mojom rýchlom internete? 6. No hej, presne 6. Ja mám bombu, že ideme na Ačko. Čaká, to je Bčko, ty troll. Či, presne na Bčko som myslel. Drž hubu. Pre istotu. Debilkou si spokojný. Kápty čurák! Ja Bčka mu. Zasraný bastard. Ty! Nie, ty si len full kotva. Do piče. Nežne ťa tu položím. Kurva! Ide ti tam odtiaľ. Na druhej je, na tej To je uprdele. Je teraz, ide do toho bunkru dozadu. Daj si kill, boha. V tom bunkri kempite kokot. Ide. Tak ste z toho popraskali. Ináč tú peknú supernovu, čo má hypergany vo svojom inventári, bola kedysi moja. Presne tak, musel som... Ja to aj tak vystrihnem. Yes! Neublížil som ti, lebo som ti hodil momentálne flashbang do hlavy. Nie, nič sa mi nestalo. Mierna retardácia, ale to už si mal od malička, to je v pohode. Ty vole, kde ideš? Načko. Plantuj to tam. Vieš o tom, že keď plantuješ bombu, tak si automaticky klakneš? Ty vole. Hej, no ty si skiller. Kurva. Perry už má jebe, ale poriadne. Do piče. Na boha, čo ho netrafím, debila? Ja ho serem, ja idem na ňo so Zeusom. Mám mu totálne uprdele. Do prdele! Ty si strval, ty vole, mám ťa ešte... Ó, som jem. Jo, korporán 7. Ja za chvíľu 11, už som v polovičke. Daj 4. Nice. We are going to do this. Chápeš, ja som pri tej bombe a ostalo mi 8 HP. OK, ja to skončím, ani sa to nechce potom tak dlho strihať a uploadovať.
tak to ukončí, že ďakujem, že ste si pozreli tieto pičoviny s týmto úžasným chalanom, ktorý je najlepší youtuber na svete.